Ako hlása jeden z transparentov, ktorý tu je, bolo smiešne dúfať, že sme všetci slepí. To, že nás je tu toľko, to len dokazuje, ja som veľmi rád, že sme naozaj konečne po tých rokoch zaplnili toto námestie, ako zaplnené nebolo naozaj už asi od roku 89. Je nás niekoľko tisíc a preto je samozrejme, že máme možno rozdielne názory a predstavy. Mnohom sa dokonca nezhodujeme. Týka sa to napríklad požiadaviek, ja sám mám niekoľko výhrad. Avšak i napriek tomu nás spája spoločný cieľ. Spája nás to, že všetci, čo sme tu, máme dosť korumpovaných politických zlodejov a klamárov. Máme dosť toho, že volíme miesto ľudí, ktorým dôverujeme, do parlamentu finančné skupiny. A budem hovoriť najmä za seba, že tým podstatným krokom, prečo som ja dnes tu, je to, aby som vyzval k dôkladnému a razantnému preriešeniu spisu Gorila, potrestaniu vinníkov a urýchlenú zmenu nastavenia financovania politických strán. Niečo opodstatnené, ak rozmýšľame i nad zásadnejšími zmenami. Treba si totiž uvedomiť, že táto kauza iba ukázala dlhoročnú prehnitosť politickej scény a narúša legitimitu nášho politického zriadenia. Preto sa musíme baviť o zmenách tak, aby neprišli ďalšie iné gorily. Je to napríklad obligatórne referendum, radikálna transparencia verejných financií, zmena volebného systému a tak ďalej, mnohé už povedala Alena Krempaská pri čítaní požiadaviek. Ak nevytrváme, nepresadíme zmenu celkového nastavenia systému, ako som už spomínal, prídu iné gorily a bude to zase o tom istom. Preto ako hlása ďalší z transparentov, oni sú ten exkrement, ktorý nevieme spláchnuť a my sme tu na to, aby sme to raz a navždy dokázali.